Takže čaute pri mojom prvom let's play z Minecraft hry. Takže budeme hrať single player, takže vytvoríme si svet. Takže názov sveta dáme ako obyčajne prežitie. Zapneme si bonusové ulice. Seed bude napríklad. Takže bude pes. Takže môžeme ísť normálne. Zapnúť typ. Normálny. Dobre. Prepačte. Takže vytvorí sa nám svet. Takže počkáme. Takže to sa nám vytvára. Vyberám vám tu Avast. No takže kde to sme? Ešte sa mi nevygenerovala mapa, takže mi to trocha seká. No sme v nejakom pralese. Lagy. Strašne lagy. A kde máme bonusov tvoriť? To by ma zaujímalo. A tu je! Dobre, takže vyberáme si z nej veci. Cestu si zoberieme. A torčky tiež. Takže, hneď tu máme prasiatko, takže, a nemáme meč. Takže, prasiatko, kde ho čakáš? Prasáhnu sme. Áno, nič nám nedalo. Takže, nakopeme si teraz trocha dreva. Aspoň jeden strom a šli by sme nájsť nejakú ubytovňu. A nie, na nejakú skálu. Takže nájdeme si... Zatiaľ tu nič nevidím, takže to je dosť... Ale tu máme... pumpkiny. Tu máme kakaové bloby. To sa nám zíde. Ešte ďalšie. Takže tie si poberieme. Aby sme potom mohli robiť haušky. Nie haušky. Ale sušienky, takže ideme nejaký kopec nájsť. Nejaký kopec. Máme tu pušť, takže to je veľmi dobré. Takže porozchladneme sa. Alebo to je len ostrovček. To je veľmi zle. Počkajte. Idem si trocha hudbu. Takže ideme nájsť. A máme levy. Cukrovú trstinu, ktorá sa nám veľmi zíde. Takže poberieme si cukrovú trstinu. Dobre, takže... No, taký kopec. Dneska to bude také kratšie videjko, lebo nahrávam už celkom večer a ešte som sa nenaučil, takže jak dotočím, tak sa idem učiť. Takže máme tu nejaký kopec. Bugla voda. Čudné.
A tu máme dačo. Seka to. Neviem prečo to seká ako vôbec. Ešte máme nevygenerovanú mapu, takže to je asi kvôli tomu lagy. Si troška počkáme, aby sa nám to nelagovalo. Tie lagy sú hrozné. Neviem vôbec prečo sú tie lagy, Takže v druhom dielu by som chcel niekde ubydlieť. A postaviť si nejaký dom. A konečne sa to mi prestalo lagovať. Máme nejaký vodný domček. Takže asi dneska budeme len tam. No nič iné ma nenapadá, kde by sme mohli ísť. Som zvedavý, čo to tam bude. Takže sa tam... Tie lagy sú dnes nesiteľné. Neviem čo s tými lagmi vôbec. Takže vyskačeme tam. No máme tu crafting table, takže to je veľmi dobré, že si môžeme zrobiť meč. Máme meč. A nový úspech, takže toto si zoberieme. Crafting. Prečo to beriem s kompáčom, keď to mám tak? Takže... Mohli by sme nájsť nejakú trhlinu, alebo by sme mali uhlie. Lagy. Prečo takže aj tam ten, počkajte, naj sa mi vygeneruje mapa. Dobre. Zatiaľ nič nevidím, takže to je veľmi zlé. Chcel by som nájsť takú rovnú planinu. No tu máme nejakú trhlinu. Tam je rovný creeper, takže radšej ideme preč. Nechcem bojovať. Ideme. Trebalo by to pozabíjať aj nejaké plyšie kúry. Takže... jablko. Takže mám jablko. Zázrak. No zatiaľ sa mi to páči. Neviem, čo to tu je, ale tak. Chcel by to nájsť nejakú planinu. Takže pokračujeme v našom zatiaľ neúspešnom patraní.
No prečo? Laguje to. Aha, tam máme lavu. To je celkom fajn. Pozrite, tu by som nechcel spadnúť. No zatiaľ sú tu len močariska, takže neviem. Zoberieme si ešte tú takovú trstinu, lebo keď by sme chceli na enchanting miestnosť. A za chvíľu sa nám stmieva, takže bolo by dobre nájsť. Tu je rovno aj kravy. A nič mi z nej nevypadlo. No, hej. A už je tu kostík. Poď ku mne. Takže sme späť. Takže zrobíme si nejakého dreva nejakú tú miestnosť, aby nešli po nás priešery. Aj ovce by som mohol nájsť pre vlnu. Robíme si jednoducho. A počkáme, ja to zatiaľ seknem, no zostriham, dokým bude deň, takže zatiaľ čaute. Takže dám si peaceful a budem hrať ďalej, no. Takže zburáme si našu základňu. Pôjdeme ďalej hľadať nejaké to miesto, kde by sme sa mohli pribyť. Takže skopeme si drevo. Môžeme ísť ďalej. Tu máme kravu. Môžeme ísť tam ďalej. Tam sa niečo svieti. Sa pôjdeme pozrieť, že čo to tam svieti. Alebo sa mi len zdá. Bolo by dobre nájsť nejaké dobré miesto. A tu je tá láva. Takže to pôjdeme opačne tam. Takže pôjdeme tam. Aj treba by získať nejaké tie ovce na vlnu, aby sme si mohli vykraftiť posteľ. A ja neviem behať, lebo mi to zožiera hlad, nemáme čo jesť. Takže ideme ďalej. Keby sme našli nejakú púšť alebo nejakú rovnú planinu, to by bolo veľmi dobré. A ďalšia. Kráva. Kde utekáš? No, kašleme na nich. Ideme ďalej. Na jeden. No ideme ďalej. Brodíme sa v pralese. Ďalej.
Lagi, nie lagi. To je zle. Prepáčte, že sa tu tak motám, ale tak, vidíte, už nám začína svítať, takže to je celkom fajn. Tak ideme späť, no tak. A zoberieme si cukrovú trstinu. A tam je ďalšia. Tak toto je už celkom lepšie. No, už je aj nejaký kopec. Ale ten kopec nie je zlý. A tam máme hneď uhlie, takže to si vykopeme. Takže v druhom diele už by som chcel začať stavať dom. A tak ďalej. Takže vykopíme si uhlie. A tam máme ovce. Takže zrobíme si meč. A počkajte, to menší zvuk. Tak. No, máme tu presne také ovce. Takže zabijeme si ovce. Zrobíme si... Poď, no máme. Takže môžeme ísť ďalej. No tak toto nevyzerá celkom zle. Idem sa pozrieť na kopeček. Tak toto vyzerá celkom fajn. Takže ideme ďalej. No tak tu by sme si mohli aj postaviť dom, lebo vyzerá to tu pekne celkom. Au. Hop. Zoberieme si takovú trstinu. Máme tu aj trhlinu. Aj lávu. Ale to nás teraz celkom nezaujíma.
máme tu sliepku a máme tu aj púšť. To je snežný biom. Takže ako ja rozmýšľam, tak dom by sme si mohli postaviť tu na. A tu by šiel most. A tam by sme si zrobili niečo. To nevyzerá zle. To nevyzerá zle. Takže ja sa tu máme hneď snežný biom. No, tak to vypadá dobre. Chcem sa ešte popozerať. Takže pozrieme sa. Tak to nevyzerá zle, úplne to je celkom v pohode. Ako vidím. Prepáčte za tie lagy. Takže tam by sme sa mohli dať cestu a v prípade zrovnať zem a mohli by sme stavať, ale tak ako rozmýšľam, nebude to malé, alebo zrobíme dom ďalej. No tak tu na, že by šiel chodník. Až tam. No to nevyzerá zle. A lak, takže neviem koľko už nahrávame, ale tak už by som sa asi s vami na dneska rozlúčil, takže v druhom dielu by som chcel začať stavať dom, takže ja si nakopem nejaké to drevo, alebo zrobíme to z piesku, zrobíme to z tých slabov, nie zo slabov. Možno si vykraftíme piesok a z toho a zväčšíme to tu. Takže ja sa s vami lúčim, keď sa vám video páčilo, tak zanechajte like, poprípade odber, budem za to veľmi rád. A kritiku napíšte do komentárov pod video. Tak čaute zatiaľ. Čau.